Aké urobil vám teda, čo sa týka vašej kandidatúry, do akej miery je to vážne, myslím? Všetci sa pýtate na eurovoľby, znestil som sa k tomu vyjadriť, tak to stanovisko je jasné. My ešte pred tým, ako sme vôbec kandidovali do volieb do Národnej rady, tak my sme ako partia v podstate sa dohodli, že v rovnakom nejakom zložení tých, ktorí najviac získame hlasov, pôjdeme aj do eurovolieb. To znamená, tá dohoda vznikla ešte, keď SNS mala niečo okolo 3%. Nikto z nás nevedel, kto bude poslanec, minister, či vôbec niekto z nás bude v parlamente. Takže v duchu tejto dohody sme sa zhodli na tom, že budeme kandidovať, pretože je extrémne dôležité, aby sa dostal do Európskeho parlamentu národná strana, ktorá bude vedieť byť vo frakciách. Vidíme veľmi dobre, čo sa deje dnes, že na Slovensku nevieme veľa vecí zmeniť preto, lebo bruselskí úradníci bez mandátu prijímajú nezmyselné rozhodnutia, ktoré nás väzujú tu ruky, preto my chceme využiť tieto eurovoľby na to, aby sme ľudí presvedčili, prečo je dôležité, kľúčové ísť voliť. Pre nás je dôležité, aby Slovenská národná strana uspela, tak ako pred národnými voľbami som povedal, ak SNS nebude v parlamente, tak nebude žiadna pronárodná vláda, nevznikne žiadna vláda Hlasu, Smeru, čo sa potvrdilo. To znamená, chcem poďakovať voličom, ktorí ten apel pochopili, k voľbám došli. Rovnako teraz hovorím, je kľúčové, aby Slovenská národná strana sa dostala do Európskeho parlamentu, pretože potrebujeme mať blokačný mechanizmus proti tým hlúpým nápadom, ktoré tam na dennej báze vznikajú. Takže toto je dôvod, prečo kandidujeme. Otázka číslo 2, že do akej miery to je vážne, je to z našej strany vážne sa angažovať v prospech SNS. To, kto nakoniec nastúpi do Európskeho parlamentu, bude, to hovorím úplne otvorene, kolektívnym rozhodnutím SNS. Samozrejme, že som podpredseda vlády, minister životného prostredia, je tu strašne veľa vecí otvorených v zmysle agendy, ktorú konečne sa nám darí tlačiť, aby na Slovensku napríklad sa životné prostredie nestávalo proti zamestnávaniu ľudí, rozširovaniu fabrík, aby sme rešpektovali platné normy Európskej únie pri ochrane prírody, ale nie tento bláznivý ekoaktivizmus, ktorý tu bol, ktorý Slovensku bral konkurencieschopnosť. Takže v tejto veci ja budem ľudí vo voľbách a využívať ten priestor na to aj s kolegom, s Kufom, aby pre všetkých išli voliť a voliť SNS. Vy osobne teda neviete povedať z istotou, či nastúpite alebo nie? Ja sa podrobím po rozhodnutiu nejakému kolektívu SNS, ako to vyhodnotíme, a bude to aj závisieť od nejakej, nazvem to, síly mandátu, ale v tomto ja som kolektívny hráč, to znamená, že je dosť možné, že SNS povie, že chcú, aby tam išiel niekto iný. Takže... Čo je to za nový trend, že politici kandidujú, ale nevedia ani, či nakoniec uplatnia svoj mandát? Ešte raz hovorím, my kandidujeme preto, aby SNS bola úspešná, veď to je naša priorita, pretože ak SNS... Nemali by kandidovať ľudia, ktorí to myslia vážne a chcú úspieť vo voľbách? Ešte raz, ja kandidujem vážne, aby Slovenská národná strana uspela vo voľbách a chcem využiť všetko mediálny priestor na to, aby ľudia si pochopili, prečo nie je dobré, aby zostali doma, pretože národný volič vždy zostal doma, potom Progresívne Slovensko behá po Európskom parlamente, okydáva Slovensko, vybavuje tam rôzne infringementy proti Slovensku, klame tam na dennej báze, veď my sme s tým konfrontovaní, čo za hlúpostiami krmia európskych úradníkov, ktorí už podľa mňa sa aj hanbia nám niečo písať, pretože vedia, že vždy to nie je pravda, to, čo im tam oni narozprávajú, a preto je dôležité, aby národný volič išiel voliť, a keď ja tomu viem pomôcť, tak tomu pomôžem. To sa stalo pochopiť, že čo je to za trend. Pán Danko kandiduje za prezidenta a zároveň kandiduje do Európarlamentu. Ako to majú ľudia čítať? Ja si myslím, že pán Danko to už niekoľkokrát odkomentoval, takže toto je stanovisko. Čo je to za trend? Skúšte mu vysvetliť. Čo nerozumiete, akému trendu? Každý môže kandidovať, rozumiete? Každý môže kandidovať. No a vy budete určovať, že kto môže kandidovať? Nerozumiem týmto otázkam. Ako môže niekto kandidovať a zároveň nevedieť, že či chce nastúpiť? No práve preto, či voliči rozhodnú, tak keď Andrej Danko vyhrá prezidenta, no tak bude prezidentom. Nie, čo sa vám na to nepáči? Čo chcete povedať, že nemôže?